Zdravím všetkých, tu je asi Profík a dneska sa natočíme GTA 5 stunty a no, takže tak. A nebudem to ďalej obkecovať, budem rád, keď mi dáš odber a like a ideme na video. Takže, prvý stunt, čo bude je, budeme v Aderi, pôjdeme takto, tuto sa rozbehneme, takto pôjdeme rovno. Musíme získať čo najväčšiu rýchlosť a musíme dopadnúť tam na ten štadión. No, takže prvý pokus, ideme na to. V tomto videu budú cca asi 3 stunty. Nie, prepáčte, 4 budú. Takže tak. A poď. Že by? Wow, no, toto neviem, či by sa malo, neviem, či sa to ráta, ale sme tu, no. Iba tak, no, ale mohlo by sa to rátať. Viete čo? Ja dám ešte jednu zlepšenú verziu. Takže, ako ste videli, prvý stunt sme dali, takže teraz ideme na druhý. A ten bude o trocha ťažší, ale ani moc nie. Takže tak, počkať. To takto otočím. Takže, náš cieľ bude to, že tieto bariéry, čo vidíme pred sebou, tak my sa musíme od nich odraziť a tam na tento most musíme vyskočiť. Takže ideme na to. Prvý pokus. Skoro, nevyšlo. Nevadí. Teraz dáme väčší rozbeh. Skúsime tak. Poď ho. A už sme to aj dali. Dobre, druhý stunt je za nami. Takže teraz sa ideme vyvrhnúť na tretí, predposledný stunt. Takže v treťom stante pôjdeme tiež bude na motorkovi. Pôjdeme na motorke. Tuto sa musíme odraziť, zdvíhame koleso a musíme takto musíme preletieť henten ak sa to volá, hentú vec, teraz to už vidíte, a musíme pristať na cestu. Takže prvý pokus, ideme na to, poriadne sa rozbehneme, aby sme mali speed, aby sme to preleteli. Tak, zdvíham koleso, wow, poď, tak, nie, škoda, sme to mohli mať, nevadí, ideme na druhý pokus. Takže druhý pokus, ideme na to. Budem skúsiť asi dlhšie glidovať, aby sme nespadli z tej motorky, asi ideme až moc vysoko, alebo neviem. Wow, tak toto je pekné, poď. Nie. Číslo 3, ideme na to, poď, batinka, poďme. To musíme dať. To není až taký ťažký stunt. A vlastne keď som ja tak rozmýšľal, a máme to. Dali sme to ak páni. Takže ideme na štvrtý a posledný stunt. Z tejto sa odrazíme a musíme dopadnúť na tento dollar spills, túto budovu. Takže ideme na to. Prvý pokus. Musíme sa takto tuto odraziť, lebo inak sa úplne neodrazia. Musíme tam ale ísť akože veľký pokus. Poď, zdvíham koleso. No tak to bolo asi neskoro. Tretí pokus. Poď ho.
Nie. To až moc skoro. Prvý pokus. Dobre. 5. pokus. Poď. Poď ho. Áno, nie. Skoro. 6. pokus. Poď ho. Poď už mus. 7. pokus. Poď ho. Zase, ale nedoletím tam. 8. pokus. Poď ho. 9. pokus. Skoro. 11. pokus. Poď ho. Poď už. Nie, áno. Sme tu. 11. pokus a dali sme to. Nice, pekne. Dobre, ak chcete ďalšie videá so stantov z GTA 5, dajte mi like a odber pre ďalšie takéto videá. Čau.